Takže ja vás vítam pri novom videu. Dneska to budú reakcie na výsledky. Akurát sa odohralo 16 finále všetkých 32 klubov a všetkých 16 zápasov sa dohralo. Tak si na to poďme zareagovať na tie najlepšie, lebo nebudeme tu snať všetky, to by sme tu boli do rána. Ale dajte like a odber a ideme rovno na to. No a začneme zase tak klasicky takto. Tuto sú 8-finálové zápasy. Paraguaj, Francúzsko bude zaujímavý zápas. Kanada, Maroko, to bude skôr taký vyrovnaný. A dámy a páni, kto by čakal, že už v 8 finále bude zápas Španielsko a Portugalsko, kámo? Akože Ronaldo versus Yamal, kto by to čakal už v 8 finále, to nechápem. USA a Belgicko, no ten zápas už asi ani moc nebudem pozerať, možno áno, to bude možno zaujímavý zápas a aj taká Brazília a Norsko, Vinicius versus Haaland, ten dobrý zápas, Mexiko a Anglicko, to bude skôr vyrovnané, lebo Mexičania sú domáci a každý vie, že oni vedia zahroziť, hlavne doma, alebo keď to naozaj potrebujú, proste sú neuveriteľní, keď hrajú doma. Argentína, Egypt. To nebudem ani moc pozerať, lebo však ten zápas to bude taký nudný, lebo proste to je slabý zápas. No. A Švajčiarsko, Kolumbia, to moc bohové nebude. No. Ale tak zase môžu aspoň trošku zahroziť Kolumbia, ale favorit za mňa je asi skôr Švajčiarsko. A tu máme zaujímavú štatistiku, že Lionel Messi je prvý najlepší strelec celého World Cupu v histórii. A je prvý, druhý hneď Mbappé, kámo, toto je proste súboj o najlepšieho strelca v histórii na týchto World Cup 2026. Miroslav Klose 3, R9 je 4, 5 Gerd Müller, 6 Just Fontaine a 6 je tiež Harry Kane, takže toto je súboj o Messiho a Kyliana Mbappého. A bude to ešte zaujímavý, lebo obidva kluby furt hrajú o finále, proste sú furt obidva kluby v 8 finále, takže to je dobré a bude to veľmi zaujímavé. Miroslav Klose, ten už nemôže nič spraviť, ani Ronaldo, proste všetci nemôžu už nič spraviť okrem Lionela Messiho, Kyliana Mbappého a Harryho Kanea. Takže to bola taká zaujímavá štatistička, len tak narýchlo. A tu máme zaujímavú štatistiku, že Nemci v roku 2014 vyhrali celé majstrovstvá sveta, 2018 už v skupine vypadli, 2022 už v skupine vypadli a 2026 vypadli už v 16 finále. Kámo, akože to je normálne hanba. Takže typci vyhrajú v roku 2014 najprv úplne celý World Cup a teraz za posledné neviem 8 rokov absolútne spomenutím viedli. What? Proste to sú Nemci, akože a dokonca na nimi sme vyhrali aj my. To bola kvalifikácia na ten World Cup. Kamo, skoro tam tí ani nepostúpili, ale však mali šťastie, že vyhrali v poslednom zápase proti nám 6-0. A tak tedy už išli naplno, tak sa nečudujme. Ale proste je to ostuda. To je po česky proste hanba. Lebo typci, oni tam majú kvalitný tím, akože Musiala, Kimmich, Tah, Neuer, Havertz, Leroy Sané. Akože tí hráči sú kde?
To je neuveriteľné. Proste toto sa môže stať iba Nemecku. No a dneska si budeme hodnotiť tento zápas, nebudeme hodnotiť, ten bol úplne o ničom. Aj nechcem Brazília, Japonsko, Nemecko, Paraguaj, Nizozemsko, Maroko, pobrežie Slonoviny, Norsko, Francúzsko, Švédsko si budeme hodnotiť, Anglicko, Kongo, Belgicko, Senegal, lebo Mexicko si nechcem, lebo tam ani není moc čo. Španielsko, Rakúsko, Portugalsko, Chorvátsko, Kapverdy, Argentína a to je všetko. Takže dneska spolu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zápasov, kámo. Neviem, či to není rekord, ale tak poďme sa na to vrhnúť. Brazília, Japonsko, zase sa mohlo stať neuveriteľné skutočným, že mohli Japonsko dokonca vyhrať, len v 56. minúte Casemiro dal gól a úplne v posledných sekundách poslednej šance dal dokonca Martinelli od tyčky taký krásny gól. Tento zápas som pozeral celý. Kúňa a Alisson, Danilo, tí hrali k ničomu, kámo. Proste Kúňa, on je jeden z najlepších strelcov, dal 3 góly a to je proste o ničom zatiaľ v tomto zápase. Vinicius Junior, od neho by som čakal gól, lebo kámo, on dal zatiaľ v každom zápase okrem tohto gól. Prepísal históriu, ale nakoniec bohužiaľ ďalej už nič. Gabriel najlepším hráčom zápasu, Guimarães a Casemiro, tí hrali taký do pohody futbal, lebo oni si skôr medzi sebou nahrávali a proste mali dobré duo v zálohe. By som to takto povedal, že proste tvorili dobré duo v zálohe a to je vlastne dobre pre Brazíliu. Alisson, kámo, ten proste zle vyrážal lopty, to je jak ten Majňan. Hrali proti komu to bolo? Proti Iraku sa mi zdá. Tak čo vtedy som hovoril, že zle vyrážal lopty a tak kámo, proste je to tak, no. Aj v tomto zápase sa to ukázalo, ale tentokrát na Alissonovi a to by som fakt málo čakal. Ryan dostal šancu, kámo. Dokonca Ryan dostal šancu. Ryan namiesto Neymara, alebo asi Neymara. A čakal by som, že Neymar by išiel do hry, ale nakoniec asi nešiel, no. Poďme si pozrieť na štatistiky. 69% držanie lopty pre Brazíliu a 31% pre Japonsko. 2,07 očakávané góly pre Brazíliu a 0,33 pre Japonsko. 19 strely spolu pre Brazíliu a 5 pre Japonsko. 7 striel spolu. 7 striel na bránu pre Brazíliu a 2 pre Japonsko. A to je vlastne všetko. Kamo, inak Endrick prišiel zo striedania hneď na druhý polčas. Takéto striedanie by som nečakal, ale zase Martinelli, to striedanie sa vydarilo, lebo on proste prišiel na ihrisko a hneď dal gól ten týpek, no nic. Kamo, ale Gabriel, počkaj, to som moc nesledoval, ale mal 144 dotykov s loptou, 130 pásov zo 135, akože dobrých pás. Vyhraté súboje mal 0/0, nice. A strely na bránu 0, strely spolu 0. Akože týpek ani raz nevystrelil, ale zase dobre obraňoval, hej. Mal najviac asi dotykov z Brazílii, ak sa nemýlim. Alisson mal 27. Koľko strel vôbec vychytal? Len jednu?
Ja som ich čakal tak 5-4, kámo. Však nie. Čakal by som ich tak 3, však ja som ho sledoval dosť. A nič. Nejaké divné. Kámo, Paketa aj Casemiro sa zranili? On si až teraz všimol, neviem. Neviem, jak sa mohli zraniť, ale nejak sa zranili. Je to nejaké pofidérne. Akože fakt, kamo, akože na turnaji bol jeden z najlepších brankárov. Kto by to čakal? Kamo, seka sa mi kamera. Halo. Dobre, už je v pohode. Tento brankár si proste zaslúži klobučík dole, kamo. Čo týpek predviedol na turnaji, to nepredviedol napríklad ani taký, kamo, však týpek bol lepší než napríklad Unai Simon, možno aj Maňan, kamo. Však Voziňa možno je najlepší brankár na turnaji teraz, aktuálne, najlepší. On proti sebe ani moc nemá veľkých súperov, akože takých, lebo však napríklad Juan Garcia nehral ani jeden zápas, David Raya tiež. Alisson nič moc nepredviedol ani, to sa dá povedať aj o Maňanovi. A kámo, mne príde, že tí slabí brankári sú silnejší než tí slabší, ale kámo, nechápem, jak sa... Toto sa stane fakt iba na World Cupe, kámo. Nikde inde mi príde, že sa nestanú takéto zázraky jedine na World Cupe. Ty vole, kto by toto čakal, mi povedzte. To naozaj nechápem. Messi bol hráčom zápasu zase klasický, však kámo, Messi proste trhá rekordy. To by sa dalo čakať. Proste Messi, no. A tak. A proste ešte raz tento brankár si zaslúži obrovský klobučík dole. A neviem, čo k tomu mám povedať. A to je asi teda všetko z tohto príspevku. Nemecko, Paraguaj. Dámy a páni, obrovské prekvapenie 3-4 vyhral Paraguaj na penalty. To je neuveriteľné, prepísali históriu. 75% držanie lopty pre Nemecko a 24 pre Paraguaj. 1,57 držanie lopty pre Nemecko a 0,35 pre Paraguaj. 21 strel spolu pre Nemecko a 7 pre Paraguaj. 6 strel na bránu pre Nemecko a 3 pre Paraguaj, a to je všetko. Dámy a páni, zázrak sa stal. Normálne, že zázrak. Neuer mal 7,2, ako ten podľa mňa, to bol vlastne jeho možno posledný zápas za Nemecko, lebo on ukončil kariéru, sa mi zdá, že reprezentačnú, to je posledný zápas za Nemecko a dobre, že ho odohral výborne. Kapitán Joshua Kimmich, ten, neviem kamo, ten skôr centroval, kamo, on ani moc nestrieľal, on mal 176 dotykov, všetci to hrali na neho, klasicky, mal že 1,5 strel, 20%. A on nahrával, no, jak som povedal. 128 dobrých pás a 140 spolu. A tak, vyhrané súboje 4,7, 57%. Kámo, podľa mňa bola chyba, že tam dal Undava. Jaj, som si ani toho Havertza tam nevšimol, ale však v pohode. Kámo, poprvýkrát si zahral aj Voltemare. To mohol byť nejaký ťah. Kámo, prečo Undav vymenil Musialu? Kámo, však Musiala akože áno, moc nehral nič na turnaji, ale kámo, mohol tak spraviť, že Sané by išiel preč. Tam by dal Musialu, Havertz, Wirtz a neviem, Voltemare, tak by som to spravil. Akože Undav dal v prvom zápase 2 góly, ale tak kámo, prvý zápas to možno, to nemusí nič znamenať.
kámo. Chápete? Wirtz si pripísal asistenciu, celý tento tým hral dobre okrem Saného, Monechu a Pavloviča, lebo Sané proste, on má 30 rokov, 80 dotykov, mal 89% nahrávok. A kámo, jemu on vyhral len jeden súboj z 8, kámo, to je proste tragédia, typek proste je z Turecka, nech si tam laduje kebab koľko chce. Co je? Kámo? A dosť. Tak, dobre. Hráčom zápasu nejaký paraguajský Gil, to ani nepoznám, kámo, ale je hráčom zápasu, asi chytal asi dobre, neviem. Ja som nepozeral moc paraguajských hráčov, skôr tých nemeckých. To sa dalo čakať, keď je to silnejší tým, Nemecko. Takže tak. Kámo, taký Ridiger, on zase je na ihrisku, kámo, lebo však podľa mňa on bude bývať, no už vlastne nebude bývať, lebo vypadli. Kámo, podľa mňa, no proste Ridiger dostal už druhú šancu a zase nič. Poďme sa pozrieť vôbec na tie penalty. Havertz dokonca nepremenil svoju penaltu, kámo, to je Kai Havertz, kámo, v takej forme a typek nedal penaltu. Joshua Kimmich dal svoju penaltu, aj Jamal Musiala. Napríklad Nick Woltemade nedal penaltu, nejaký Nadiem Amiri dal gól. A Jonathan Tah vlastne napodobnil Gabriela vo finále Champions League, takže to bol zaujímavý zápas. A poďme na ďalší zápas rovno. Tentokrát ideme už na 30. jún, útorok. Maroko, Nešterland. Lomeno Nizozemsko. Kámo? Fú. Akože Nizozemci oni už mohli postúpiť, len keby si poslednú šancu, ty kokos, keby tú poslednú šancu ubránili, tak by kámo oslavovali postup, ale oni proste v 91. minúte v stavenom čase dali gól, kámo, to je šialené. Ty vole. Verbrugge chytal teraz dobre, akože teraz to musím uznať. Verbrugge chytal dobre. Gakpo, sa mi zdá, že to všade riešia a jemu niekto zomrel. Ale neviem kto teraz. Proste niekto mu zomrel. A ešte dokonca bol aj zranený. Kamo, on to proste nezaslúžil. On dal aj gól dokonca. Kamo, predstavte si, že vydáte gól, zomrel vám do toho niekto, rozplašíte sa pri oslave a ešte vypadnete z World Cupu. Kamo, mne ho je normálne ľúto. Teraz ako fakt. Kamo, Van de Ven v zálohe, kamo. To som v živote nevidel. Van de Ven v zálohe? Ty vole. Frankie de Jong a kamo, ale ja by som skúsil aj Tijaniho Reindersa, kamo, do zostavy. Prečo tam furt dáva Gravenbercha, keď on na World Cupe ani nič moc hrá. On proste nič nehrá na World Cupe. Prečo ho tam dáva, keď nič nehrá na World Cupe, ty vole. To mi nejde do hlavy proste. Kamo, Tijani Reinders, ten aj dobre centruje, dáva dobre lopty dopredu. A tak, od Brobyho, od neho by som asi čakal viac, to hovorím pri každom hráčovi, ale kamo, proste Broby, on dal v každom zápase gól, nie. V poslednom zápase v ligovej fáze síce nedal gól, ale skoro vždy dal gól a kamo, on má na World Cupe teraz neuveriteľnú formu, tak nechápem, v čom je vlastne problém. To je jedno, dobre. Aké hráč z Manchesteru City z Premier League, to není ty vole. Proste to sa ani nedá povedať.
Prečo má 6,7, keď typek hral dobre? Pozri sa, 89% pasy. A kámo, prečo má typek 6,7? Ja by som mu dal aj 8,0. Typek ako dobre obraňoval aj všetko. Mal dobre dotyky, nahrával. Virgil van Dijk, kapitán. 7,1. Hral v pohode. Nebudem to zase opakovať, že od neho by som čakal viac, alebo by som od neho aj nečakal viac, lebo celkom sa mi v tomto zápase páčil. Hral dobre a tak. A poďme sa pozrieť ešte v rýchlosti na štatistiky a ideme na pobrežie Slonoviny a Norsko. 30% držanie lopty pre Nizozemsko a 70% pre Norsko. 0,24 očakávané góly pre Nizozemsko a 1,38 pre Maroko. 6 spolu pre Nizozemsko a 11 pre Maroko. 2 strely spolu pre Nizozemsko a 5 pre Maroko. A to je vlastne všetko. Poďme na pobreží Slonoviny versus Norsko. Haaland, kámo, dal v 86. minúte gól. Kámo, ten Nusov gól, ten bol neuveriteľný. Ale zase ten gól Haalandov, ten bol celkom vtipný, lebo typek, on si to chcel vlastne spracovať a potom až streliť do prázdnej, ale typek si to vlastne spracoval do brány, takže to bolo celkom vtipné. A okej. Jak vidíme, Patrik Berg, neviem, či je to Patrik alebo normálny Berg. Áno, Patrik Berg, hráčov zápasu, má asistenciu. Edegord, ten hral tiež dobre. Haaland dal gól, no, dal gól ako gól, hej, ale chcel si to proste spracovať a až potom streliť, ale nejakým šťastným spôsobom sa to proste dostalo do brány. Toto bolo neuveriteľné, čo sa stalo. Ale to je však jedno. Zase, kámo, ten Sorloth, on keď nastúpi, on nič nehrá. Kámo, ja nechápem, jak sa typek mohol prebojovať vôbec do norskej nominácie. Typek 6,2, 5,9, 5,8 a 6,4. Tak ty sa ako vyzbieraj, kamo. Nyland, ten hráč, neviem odkiaľ je. Má 35 rokov, hrá v Sevilli. Mal koľko dotykov? 43. Kamo, Diomande, o ňom sa vlastne špekuluje, že pôjde do PSG. A typek, ja by som ho dal tak, kamo, do zálohy, nie do útoku. Však typek, on hral neuveriteľne, On sa, neviem prečo má 6,9, ale typek proste, keď išiel norský nejaký break, tak typek proste povedal, že žiadny break nebude a proste dal nejaký skills, alebo tam proste dal nohu, ale neviem, čo tam proste dal, ale obránil to a to je proste na obranu veľa, fakt. Akože áno, teraz by ste si povedali, že čo to japuje, že proste typek, to robí každý futbalista, že sa vráti dozadu a pomôže svojmu týmu. Ale kamo, proste ten hráč, napríklad nejaký norský, napríklad Sorloth, on úplne šprintuje, alebo ten Nusa, kamo, on úplne proste šprintuje a Diomande sa vráti dozadu. To je proste neuveriteľné, on má neuveriteľnú rýchlosť. Frank Kessie, legenda Barcy, kamo, hral všetkých 90 minút, mal 41 zo 49 dobrých pasov a spolu mal vyhratých súbojov 1 z 2, 50%, takže to je vlastne zatiaľ dobré. A to je všetko o tomto hráčovi, o Frankovi Kessiemu. Poďme si pozrieť štatistiky. 47% držanie lopty pre pobrežie Slonoviny a 53 pre Norsko. 1,49 pre
pre Pobrežie Slonoviny a 1,90 očakávané góly pre Norsko, 14 strel spolu pre Pobrežie Slonoviny a 9 pre Norsko, 5 strel na bránu pre Pobrežie Slonoviny a 4 pre Norsko. To je všetko z tohto zápasu. Poďme sa pozrieť na Francúzsko a Švédsko. To bol zaujímavý zápas a zase klasický. Kto by iný tak dal góly a kto by tak iný by bol hráčom zápasu než Kylian Mbappé. Už nie je to môj obľúbený hráč, hej? Ale akože on drtí, hej? Ja nič proti nemu nemám, lebo v poslednej dobe sa mi už celkom páči, lebo na tomto World Cupe drtí. No on vlastne na každom World Cupe drtil. Od roku 2018, čo mal 18 rokov. Takže to sa dalo čakať. A kamo, jak vypadnú napríklad, že Portugalsko a Argentína, tak je veľmi možné, že by Jamal mohol vyhrať majstrovstvá sveta. Aj akože je v hre aj Nemecko, je v hre aj Francúzsko, ale Jamal povedal na rozhovore, že vraj není Francúzsko až také dobré, ako si všetci myslia, takže možno je to pravda, možno nie. Michael Olise 2 asistencie, kámo, ten typek on len nahráva, ja ti to hovorím. Ten typek proste, on len nahráva na góly, ale akože mohol by dať aj nejaké góly, hej, on možno nedal ani jeden gól, ale dal zase tak 6-7 asistent. To je jedno, nebudem to robiť. 6-7 asistencií proste nejak, 8,2 Dembele, a kámo, fakt to je bolo na schvál, to 6,7, fakt, to 6,7, fakt. 6,7 to proste fakt nebolo na schvál, kámo, neviem, jak vám to mám povedať, ale fakt to nebolo na schvál. Proste je to tak, on dal tak 6-7 asistencií, fakt. 8,1 Barcola dal gól. Kámo, dá sa. A podľa mňa proste to sa nedá inak povedať. Celý tento tým hral dobre, dá sa to povedať troma slovami. Celý tým hral dobre. Pretože, kámo, jak to vidíme, je tu celé zelené more, jak sa hovorí. Proste, jak to vidíme, celé zelené more. Kámo, všetci hrali dobre. A tuto sú dvaja najlepší hráči Švédska, Isak a Gyökeres. Čo to typci hrali, to bolo najhoršie duo, aké zatiaľ kedy na World Cupe bolo. Typci proste, oni mali samé nedorozumenia aj pri rohových kopov. Jeden kopol rohový kop, chcel to nacentrovať na druhého. Ten jeden nacentroval zle a bolo to koniec. Chlapci to takzvané s promenutím, dáme tam pipák. Kámo. Dobre. Elanga, hráč z Newcastle, ten hral dobre. Aj Bergwall, no nehral dobre Elanga, ale tu je zase celé oranžové more. Tak oranžové more versus zelené a pravdepodobne vyhráva toho zelené. Dobre, to je jedno. Elanga proste 24-ročný mladík, 48 dotykov, 83% nahraviek 29 z 35. 2 zo 4 vyhrané súboje, 50%. Kámo, Lucas Bergwall, to je hráč z z Tottenhamu, kámo, ja si to milím. Hral 66 minút, tento 20-ročný mladík, 85% nahraviek a 23 úspešných z 27. Mal jednu strelu, ale tá bola proste úplne vedľa. Vyhral jeden súboj z 2. To je v pohode. Poďme si pozrieť štatistiky, lebo kámo, už sa trošku musíme pohnúť, lebo toto video bude trvať aj 40 minút, lebo kámo, ja natáčam zatiaľ 40 minút, uvidíme, koľko nám bude trvať, keď to trošku zeditujeme. Dobre. Ideme na stredu 1. júla. Demokratická republika Kongo a Anglicko.
Kamo, tuto bol favorit jasný, ale zase to tak dopadlo ako na Eure Slovensko versus Anglicko, že proste najprv ten slabý klub, ako sme my, no, nároďák, ten slabý nároďák, ako sme my, proste úplne drtil a potom proste to hneď otočili ale kamo, my sme aspoň išli do predĺženia, hej, my sme to mali proste lepšie. Ale kamo, keby Bellingham nedal v poslednej minúte tie nožnice, tak to by bolo neuveriteľné. Kamo, tak tuto očakávam Zelené more. Je tu Zelené more okrem Spinsa a Pickforda. Kamo, Pickford neviem, čo robil v tej bráne v tom zápase, ale niečo asi robil. Kane hráčom zápasu dal 2 góly. Kamo, Declan Rice sa zranil. Aj, tu je strata. 28 dotykov, 9 pasov z 12, to je dosť málo. 3 strely z 5 na bránu boli, to je v pohode. A vyhraté súboje 2,633%. Kamo, tak jak sme spomínali, ten Rice sa zranil, ale kamo, ja zase neviem kvôli čomu. Ja proste neviem, jak sa tí hráči zrania, lebo ja si to ani nevšimnem, ja si to proste nikdy nevšimnem, že ten hráč je zranený. Ja ho vidím ešte ďalej hrať a ani si to neuvedomujem, že je zranený, tak ja fakt neviem ako. 70 dotykov s loptou, hral 89 minút, on sa zranil asi v poslednej minúte, ale to neviem. 52 nahrávek z 54. Vyhraté súboje 0 z 2, kamo. Typek absolútne COOKED. Anderson hráč z Manchesteru City, už sa dá povedať. 90 dotykov s loptou. 61 nahrávok z 82, 85%. Bola len jedna jeho strela. A kamo, vyhral 3 súboje zo 6, 50%. Takže to je vlastne polovica. Môžeme sa pozrieť na štatistiky. 60% držanie lopty pre Anglicko a 40% pre Demokratickú republiku. 2,16 držanie lopty či očakávaných gólov pre Anglicko a 0,77 pre Kongo. 16 strel spolu pre Anglicko a 7 pre Kongo. 7 strel spolu, no na bránu mali Angličania a 2 pre Demokratickú republiku. Tak už chápem, prečo Pickford mal 5,3, lebo typek vychytal jeden len zákrok a z toho dostal 1 gól, kamo. No proste dal jeden zákrok a z 2 striel dostal 1 gól, takže to chápem. Kamo, mne sa moc nechce to Belgicko a Senegal, lebo ten zápas som za prvé ani nepozeral, za druhé ani neviem, čo sa tam dialo. A za tretie možno to aj nezaujíma. Hej? Tak poďme na štvrtok a toto určite ma zaujíma. Španielsko a Rakúsko. Bráško. Tu je zase Zelené more, Laminek a zase Oyarzabal dal 2 góly klasicky. Cucurella dal až 2 asistencie. OK. A kámo, poďme sa pozrieť na Jamila. Jamal. To je jedno. 60 dotykov s loptou. 28 nahráviek z 31. Typek mal 4 strel zo 6, 67%, 6-7. To je jedno. Dobre. 5 vyhratých súbojov z 13. Jamil, kámo, však ty si najlepší dribler na svete, to snáď ani nie je možno, že Jamil vyhral že Jamil prehral 12 súbojov. 13 dokonca. Nie. Bro, neviem matiku. Jaj. Není škola, tak som zabudol. No nic. Dobre. Proste 8 súbojov, kámo. Ja som plný.
Pro zabudol matiku, to je jedno. Dobre. On aj Simul 7,3, ja by som mu dal menej. 39 dotykov. Koľko vlastne to vychytal? Rád by som videl, ale to je jedno. Dobre. Rodri, kapitán. Ukáž, koľko vyhral súbojov a koľko mal nahraviek. 108. Fúha. Mal dotykov. 85 nahraviek mal úspešných a 92 mal toto z 92, 92%. Kajde chvíľu. Vyhral jeden súboj z jedného, je zdať na nuk pritom. Jeden súboj z jedného, nie, to nie je súboj. 6,8 vyhral 75%. Čakajte. A tak. Poďme sa pozrieť aj na Rodriho. Na Pedriho. Ten je kde? Tu je. 86 dotykov, ja som si myslel, že má dokonca viac než Rodri, ale tak asi nie, asi som sa pomýlil. Nemal ani jednu strelu. Nahraviek mal 65 73. To je dobre. 4 vyhraté súboje zo 6, 67% zase. Kamo, na 23-ročného typka je to dobré. Ale kamo, prečo všade je 67? A od Rodriho by som čakal zase aj viac dotykov, no nevadí. A prečo mal vlastne Pedri viac vyhratých súbojov než Jamil, kamo? To je nejaké divné, nejaké naskripto. Bajana má asistenciu. Kto by to čakal? Podľa mňa toto bude najdlhšia proste séria zo všetkých. No a teda aj Pedro Porro dal gól z tej lavičky, to si pamätám. Aj tento som zápas pozeral, keď som bol na mobile. Najviac som si všimol len Jamila, jak bol napravo. Ale proste tým hral dobre, no. Poďme na štatistiky. 64% držanie lopty pre Španielsko a 36% pre Rakúsko. 2,80 očakávané góly pre Španielsko a 0,32 pre Rakúsko. 23 strel spolu pre Španielsko a 5 pre Rakúsko. 10 strel na bránu pre Španielsko a 0 pre Rakúsko. To bolo taktiež prekvapenie. A ideme na yesterday. Portugalsko, Chorvátsko. Ronaldo dal zase gól. Penaldo dal prvý gól z penalty na play-off do prvého zápasu, takže predsa len sa to Rockovi podarilo. Konečne, kámo, sa mu to podarilo. Zase je tu Zelené more okrem Pedra Neta a Bruna Fernandeša. Rafael Leao hráčom zápasu. Dal asistenciu a čo tu vlastne? 72 dotykov, 47 dobrých nahrávok z 52, 90%. Áno, 2 vyhraté súboje z 8, 25%. To nie je zase až taká paráda. Inak toto bol posledný zápas Modriča za repre. A tento zápas bol neuveriteľný, lebo kamo, Chorvátom neuznali, Chorvátom im neuznali 3 góly, kamo, 3 offsidy, 3 góly. Ty vole, kamo. Nechcel by som, no. Ale zase, oni sa proste snažili a podľa mňa mali akože, ja som fandil Portugalsku, ale asi mali skôr vyhrať Chorváti, lebo kamo, proste Chorváti, videli ste tú snahu, nie? Snaď hej. A tak. Mateo Kovačič.
Ak vám vadí, že jem nanuk, tak sa ospravedlňujem. 49 nahrávok z 52 úspešných, 94%. 3 strely z 3 nabráne 100%, OK. A vyhraté súboje mal ich presne 0 z 0. Nice. Kamo, a taký Nuno Mendes, to je rýchly hráč, dobrý, 24 rokov, 88 dotykov s loptou, dal všetkých 90 minút, 53 nahrávok z 59, 90%. Vyhral jeden súboj z 2, 50% zase. A do hry sa dostala aj Renata Veiga. Zase prekvapivo, kamo. Prečo nám nedáva normálne do základky aj takého... Kde je? Napríklad aj. Tak to neviem prečo, ale tak dalo ten by sa tiež tam dal, no. Nevadí. Z tohto zápasu nie. Ešte si pozrieme túto štatističky. 60% držanie lopty pre Portugalsko a 40% pre Chorvátsko, 2,20 očakávané góly pre Portugalsko a 1,34 pre Rakúsko, 15 spolu pre Portugalsko a 13 pre Rakúsko, 3 strely na bránu pre Portugalsko a 6 pre Chorvátsko a to je vlastne všetko. Poďme na posledný deň, vlastne posledný zápas. Kámo, dostal sa tento zápas až do predĺženia, ale kámo, zase okamžite smekávam klobúčik pre toho Vozíňu, kámo, však ten typek neuveriteľné. Je mi to jedno, či vám to vadí, že toto furt opakujem, ale ja to budem opakovať až do zajtra, lebo Vozíňa, kámo, Vozíňa hral neuveriteľné, kámo. A ten gól Cabrala, ty vole, normálne z uhlu úplne od tyčky do vinku, ty vole. Cabral, kámo, Cabral, však to pozná ty kokos, tak 5% ľudí pozná Cabrala, sa dá povedať. A Messi zase hráčom zápasu dal gól, klasický. 8,7 Martinez dal gól, 1 asistenciu a 1 gól. To by asi dávalo väčší zmysel, že by bol hráčom zápasu. 8,2 dal McAllister. A od Emiliana by som čakal zase viac, no. Akože nič nevychytal, no. A zase to musím opakovať. Kto by čakal, že trenčiansky brankár sa stane najslávnejším, no proste slávnym brankárom. 7,7 Vozíňa, kámo. Dal by som mu aj viac za tú jeho snahu, no. Kámo, mi to tu tečie mi tu na noc, kámo. To je jedno. Proste hral neuveriteľné ten Vozíňa, no. Zase Lautaro nehral moc, bo vie čo. Mal len 20 dotykov s loptou, kámo. Hral 63 minút na ihrisku. Mal 13 dobrých pasov zo 14, 93%. Vyhral jeden súboj z 2, 50%. Môžem sa už pozrieť na štatistiky a už koniec, lebo toto bude fakt dlhé video. 64% držanie lopty pre Argentínu a 36% pre Kapverdy. 2,26 očakávané góly pre Argentínu a 0,47 pre Kapverdy. 22 očakávané góly. Nie, 22 strel spolu pre Argentínu a 16 pre Kapverdy a 10 strel na bránu pre Argentínu a 5 pre Kapverdy. Tak toto už bude asi všetko. A budeme hodnotiť zápasy ako Kanada, Maroko, Paraguaj,
Francúzsko. Brazíliu, Norsko, Mexiko, Anglicko, Portugalsko a Španielsko na 1000%. Argentínu, Egypt budeme hodnotiť aj. A to je asi všetko, no. Len tieto zápasy. Dobre, to je všetko. Napalte like a odber, aby sme dali 100 odberateľov a 10 lajkov a ja sa s vami lúčim. Čau!